Ukrýva sa v tebe futbalový tréner? Ukáž to všetkým v našich fantasy ligách. Stačí si vytvoriť tím v anglickej Premier League alebo Českej lige a zabojovať v každom kole o skvelé odmeny. Hrá sa úplne zadarmo, stačí mať účet v Tipsporte. Ako šéf lavičky máš jediný cieľ – poskladať čo najlepšiu jedenástku. Vyberáš si brankára, obrancov, záložníkov a samozrejme útočníkov. Hráči získavajú body podľa toho, ako sa im darí v reálnych zápasoch. Tvojou úlohou je preto čo najlepšie odhadnúť futbalové dianie a vytvoriť si úspešnú zostavu. Presná formácia je na tebe. Najskôr obsadzuješ povinné pozície označené zeleným pluskom, potom doplňaš voliteľné posty podľa svojej taktiky. Vyberať môžeš z kompletných súpisiek všetkých klubov. Každý hráč má však svoju cenovku, ktorá sa počas sezóny mení podľa jeho reálnych výkonov. Pri skladaní tímu by si preto nemal zabúdať na rozpočet. Ak na každú pozíciu vyberieš tých najdrahších hráčov, prekročíš rozpočtový strop a nevyhneš sa bodovej penalizácii. Na hľadanie tých správnych hráčov máš našťastie k dispozícii veľa možností. Vyberať môžeš napríklad podľa konkrétnych klubov, ktorým práve veríš. Ak v tomto kole očakávaš góly od hviezd Premier League, môžeš si na pár kliknutí poskladať celú ofenzívu len z nich. Hráčov do zostavy si môžeš vyberať aj z celkového zoznamu, kde si ich jednoducho zoradíš podľa cenovky a ďalších údajov. To všetko ti pomôže nájsť tie najlepšie posily. Nevie sa napríklad rozhodnúť, koho tentoraz postaviť do brány? Priemer získaných fantasy bodov môže byť celkom dobrou nápoveďou. Ak nestíhaš alebo sa ti jednoducho nechce vyberať celú jedenástku, je tu práve pre teba funkcia doplniť náhodne. Do tvojej zostavy automaticky pridá hráčov podľa zostávajúceho rozpočtu a ušetrí ti čas aj premýšľanie. Čo by to bolo za tým bez kapitána? Hráč, ktorému sa rozhodneš prideliť kapitánsku pásku, ti v kole prinesie dvojnásobok bodov a nebude sám. Vybrať si môžeš aj jeho asistenta, ktorého bodový zisk sa násobí 1,5 krát. Hovorí sa, že každý tím je tak silný, aká silná je jeho lavička. A práve preto sa oplatí naklikať si štvoricu náhradníkov po jednom do každej formácie. Ich výber je nepovinný. No ak niekto zo základnej zostavy nakoniec nenastúpi, započítajú sa ti namiesto neho body práve od člena lavičky. Náhradníci nie sú súčasťou rozpočtu. V rámci svojej pozície však musia byť lacnejší než hráči v základe. Zostavu nemusíš skladať iba pre aktuálne kolo. Práve naopak. Tým si môžeš pokojne postaviť aj na nadchádzajúci ligový program. Dovolenka alebo deravá pamäť tak tvoje trénerské ciele neohrozia. A že je o čo hrať? Podľa toho, ako sa darí tvojim hviezdam, zbieraš body do rebríčkov. S ostatnými trénermi sa môžeš porovnať v rámci jednotlivých kôl, ale i celej sezóny. Na tých najúspešnejších čakajú bohaté odmeny v netoch. Budeš medzi nimi? Najväčšia futbalová fantasy na Slovensku čaká práve na teba. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov.